Dneska sme podcenili súpera, vôbec sme nekorčovali a asi aj tak dopadol ten výsledok. Chalani bojovali za všetko. Myslím, že sme hrali dobre a mali sme dobré akcie. Tý zápas bol hlavne pre mňa náročný po dlhej dobe a podľa mňa sme podali dobrý bojovný výkon. Kľúčový moment, to hráč dál a je tam remíza, takže asi tak. Môj výkon by som asi ohodnotil tak 30%. Nebol som vôbec rozkorčovaný, bolia ma nohy. 5. Ja by som mal tak 75, pretože mal som tam chyby a bol som veľmi rozpačitý v niektorých veciach a ono tam padlo bytočne. Organizačne to bolo vynikajúce. Všetko, čo sa týka od Instagramu, fotografov, streamy, všetko. Podľa mňa to je perfektné a myslím, že to je perfektný nástup do sezóny. Určite to je pozitívum, lebo veľa hráčov ani nehralo takýto štýl hokeja, tak aspoň sa aklimatizujeme a nebude to taký veľký šok, keď sa pôjde na ostro. Letná príprava bude, hlavne našeho týmu a bude letná príprava, aby sme boli pripravení do novej sezóny a odohrajú lepšie výsledky. Myslím si, že tá druhá varianta bude, ale nie, určite od augusta. Júl máme úplne prázdniny kvázi, keď to tak poviem detsky, ale od augusta začíname na ľade trénovať, aby sme do septembra boli pripravení. Pivo možno, kúpalisko asi áno, ale keď sa bude dať, určite budeme čo robiť so sebou, lebo to je hrozné.